Čo o tebe ale zásadne viem, je, že máš fotografickú pamäť. Povráva sa o tebe. Je to pravda? No, je to pravda. Je to pravda, OK. Toto je Kaliho text. Normálne si to chyť do ruky, na chvíľočku. A my si so Šajou zatiaľ dáme akože kafíčko, alebo čo. Necháme ťa, nech si to naštuduješ a naučíš sa. A o 14 sekúnd... Jak dlho na to potrebuješ sekúnd... čas? Nerúžam. Tak daj iba prvú slohu, hej? Okay. Aj, to si aj malé decko zapamätá, že? Prvú slohu. Moja dcera napríklad, prisahá moja dcera, vždy sa pozrie na nejakú pesničku, respektíve ju počuje, na druhý krát to už zopakuje. Detský mozog je brutálna špongia. On to má trošku iné, on to musí vidieť, vieš. Ja keď niečo vidím, tak viem, že to poznám a o 2 týždne zabudnem. S tým človekom sa znova zoznamujem, chápeš? A to musíme dosť blbé, ťažké. On pozná každú jednu tvár. OK, tvoj čas. Tvoj čas vypršel. Tak, idem. Takže faloše na každom kroku, kráča s tebou rok po roku. Rok od roku. OK, sorry. Tak. Sorry. Wow. Ja moc to slovenský by nedělá problém. Yeah, nemá... Víte co, shodneme se na tom, že jsi zpíval líp, než máš fotografickou paměť. Tak.